Vítam vás pri počúvaní tohto, tak povediac, podcastu. Dnes vám priblížim služby osobného finančného sprostredkovateľa. Som Zuzana Sýkorová a zaoberám sa sprostredkovaním finančných produktov Unika. Na čo vám bude taký finančný sprostredkovateľ? Žijeme vo svete, ktorý sme si mimochodom sami vytvorili, v ktorom je všetkého veľa. Sme zahltení informáciami zo všetkých strán. Keď chceme čokoľvek, máme milión možností vo všetkých farbách a odtieňoch. Nie je v našich silách vedieť všetko a nemáme ani toľko času, aby sme zisťovali všetko potrebné k výberu tej správnej možnosti práve pre nás. Preto je vhodné nájsť niekoho, kto nám s výberom pomôže. To je prvý dôvod, prečo využiť služby osobného finančného sprostredkovateľa. Uzavrieť zmluvu na zabezpečenie života, majetku a podobne. To je jedna vec. A môže to byť skvelá zmluva, ktorá spĺňa vaše momentálne potreby. A čo potom? Každý finančný sprostredkovateľ má možnosť a mal by sa o vás starať. To je druhý dôvod, prečo využiť služby osobného finančného sprostredkovateľa. Určite máte nejaké poistenie, možno životné, alebo ste zabezpečili váš dom, byt či chatu. Kladte si otázky. Mám dostatočný servis mojich finančných produktov? Keď sme riešili poistnú udalosť, postaral sa o nás finančný sprostredkovateľ, ktorý nám zmluvu uzavrel. Pomohol nám s vybavením formalít, ktoré boli potrebné. Zaujíma sa o nás aspoň raz ročne. Prehodnocuje naše finančné produkty, či nemáme podhodnotenú nehnuteľnosť, či sa nám nezmenila životná situácia, tým aj potreby. Neplatíme za niečo, čo nám neslúži. Viete, všetko sa mení. Z roka na rok máme iné potreby, iné možnosti. Preto potrebujeme prispôsobiť aj zabezpečenie našich životných potrieb. Prečo? Pretože mať poistku a byť poistený, to sú dve rozdielne veci. Poistenie je o zabezpečení dostatočných finančných prostriedkov vo chvíli, keď sa dostaneme do ťažkej životnej situácie. Kým však nemáme správne nastavené parametre, môže sa stať, že pri utrpení škody nebudú naše potreby zabezpečené v dostatočnej výške. Položím vám dve otázky. Máte svojho osobného finančného sprostredkovateľa? Stará sa o vás? Verím, že vám tento krátky pokec priniesol dostatočný pohľad na služby, ktoré vám môže poskytnúť finančný sprostredkovateľ. Ak sa o vás stará, ušetríte čas aj peniaze. V prípade, že by ste radi takéto služby využili, rada vám ich poskytnem. Prečo si vybrať mňa? Rada komunikujem s ľuďmi. Hľadám produkt, ktorý potrebujete práve vy. Možno to niekedy nie je hneď. Chvíľu to trvá. Ale urobiť produkt, ktorý sadne práve na vás, potrebuje chvíľu času. Ak máte trpezlivosť, urobíme dokonalý produkt, ktorý vám bude slúžiť, keď to budete potrebovať. Ak sa príliš ponáhľate, môžete mať produkt hneď, ale nemusí to byť to, čo naozaj potrebujete. Možno kladiem veľa otázok, ale tie sú potrebné na to, aby som vedela, čo je pre vás podstatné, na čom si zakladáte, čo je pre vás dôležité v prípade ceny a krytia. Je to vlastne rozhovor. Je to tá komunikácia s ľuďmi. Môžeme sedieť pri káve, pri čaji a môžeme si telefonovať. Všetko sa dá urobiť aj na diaľku, vzhľadom na to, že dnes máme príliš málo času a príliš veľa povinností. Keď neviete, čo robiť pri poistnej udalosti, zavoláte mi. Vybavím za vás všetko, čo je treba. A vy budete robiť to, čo vás baví. So mnou môžete mať život jednoduchší. Takže, ako pomôžem? Kontakt na mňa nájdete aj pod týmto podcastikom
alebo na Facebooku či Instagrame. Všetko vám uverejním do popisku. Majte krásny deň.